Dobrý den, sledujete HR TV. Dnes natáčíme na konferenci HR Know-how, kterou pořádá společnost People Management Forum. Mým dnešním hostem je paní Jana Kupkovičová. Dobrý den. Dobrý den. Paní Jana Kupkovičová je Senior Client Partner ve společnosti Conferry. Můžete, prosím, Conferry představit? Já osobně si pamatuju ještě značku Hey Group. Áno. Áno, nečudujem sa. Značka Hey Group bola veľmi silná práve v tom území strednej a východnej Európy. Conferry rástlo akvizíciami. A akvizícia Hey Group prebehla pred viacerými rokmi a v podstate tie značky splynuli. Ale by som povedal, že na tomto trhu ešte stále Hey Group je značka, ktorá je celkom dobre známa. Jaká je vaše pozice v organizační struktuře Conferry a co máte konkrétně na starosti? Ja som senior partner, to znamená, že som v EMEA Leadership týme a vediem náš konzultačný biznis v strednej a východnej Európe. Naše dnešní konference se zabývá především mezigeneračními změnami, komunikací mezi generacemi a vaše prezentace nesla název Světové trendy a změny v leadershipu. Když byste měla ty hlavní trendy identifikovat, které by to byly? Tak tých trendov je niekoľko. Keď chceme spojiť tie trendy leadershipu s tou medzigeneračnou zmenou, tak samozrejme leadership veľmi závisí od toho, aké je vonkajšie a vnútorné prostredie vo firmách a samozrejme, aká je tá skupina, ktorá v tej firme pracuje. To znamená, že keď je tam mix generácií, určite treba zohľadniť, v akom percentuálnom zložení sa nachádzajú a podľa toho zvoliť aj ten leadership. Čiže ono je to vždy o tom, akú kultúru tá spoločnosť bude mať na základe toho, čo chce dosiahnuť, akú má víziu, akých má ľudí, ktorí v nej pracujú a ako sa tomu všetkému prispôsobí. Možná to s tím na první dobrou nesouvisí, ale v úvodu vaší prezentace se zmiňovala, že dle vašich dat více jak polovina výkonných ředitelů, tedy CEOs, nevidí makroekonomickou situaci dobře, ale naopak téměř 100%, přes 90% investorů má pozitivní výhled na rok 2024. Čím myslíte, že to je způsobeno? Takže by kvartálnymi earnings callmi, keď v podstate firmy robia taký ten prehľad toho, čo plánujú do budúcnosti a ako dokážu presvedčiť investorov o tom, ako budú úspešne hospodáriť. Takže toto určite má vplyv na investorov a ja si myslím, že CEO skôr sa pozerajú na tú realitu z takého iného uhla pohľadu, pretože musia riešiť tie rôzne nákladové položky, ktoré súvisia s tým, že sa zvýšili ceny energií, že je tam nejaká inflácia, že sa dejú rôzne veci, ktoré obmedzujú ten biznis. Čiže od nich sa vyžaduje veľká kreativita, aby našli spôsoby, ako zabezpečiť, aby tá firma rástla. A tí investori vidia, že tie firmy rastú a na základe toho, čo im tí CEO povedia verejne, dôverujú tomu, že to tak bude. Vy jste ve své prezentaci použila pojem Enterprise Leaders. Áno. Jak byste ho vysvětlila? My sme nazvali lídrov, ktorí sú schopní naozaj byť katalystami a prekopávať celý ekosystém enterprise lídrami, pretože robíme hlavne s nadnárodnými globálnymi spoločnosťami a to je v podstate nejaká enterprise. A enterprise leader sa nepozerá na to, čo sa odohráva v jeho krajine, v jeho funkčnej oblasti a nepozerá len na to, čo je jeho zodpovednosť, ale pozerá sa na celkový záujem organizácie alebo firmy. Takže dokáže pracovať s paradoxami a dokáže vybalansovať alebo vyvážiť to, kde sa oplatí investovať, kde treba menej investovať, bez ohľadu na to, k akému regiónu, krajine je viazaný. Jak velké procento stávajících lídrů, kteří nejsou v této úrovni Enterprise Leaders, má dle vás potenciál se do této polohy překlopit, protože to je absolutní zásadní změna? Mne je ťažké povedať, že aké
percento má šancu sa preklopiť alebo rozvinúť na úroveň kvalitných enterprise lídrov, ale viem povedať, že ich je momentálne len 14%. To znamená, že stále ich je málo, ale sú organizácie už zamerané na to, aby tento enterprise leadership vyvíjal vo svojich lídroch a už stavajú aj tie programy takýmto spôsobom, kde oni naozaj sa zaoberajú tým celkovým pohľadom na organizáciu. Ja si myslím, že nikdy to zastúpenie nebude zasa až také veľké a otázka je aj, koľko tých enterprise lídrov nakoniec v tej organizácii potrebujeme. Jak se spolu snesou? Dají se definovat nějaké konkrétní dovednosti, vlastnosti těchto lídrů, co konkrétně rozvíjet? Áno, ja som presvedčená o tom, že títo lídri potrebujú byť veľmi dobre prepojení cez organizáciu, čiže takéto budovanie sieti kontaktov bude veľmi dôležité pre nich. Takisto bude veľmi dôležité, aby vedeli spochybňovať biznisové modely, go-to-market prístupy, jednoducho to, ako firma zarába peniaze, budú musieť transformovať do niečoho iného. Takže myslím si, že bude dôležité, aby mali silné kritické myslenie, aby mali ochotu realizovať a viesť zmeny. Takže určite tam pôjde aj o takú tú agilitu, ktorá je nevyhnutná pre enterprise lídrov. Stále se bavíme o jednotlivcích. Nicméně firmy, o kterých jste mluvila, tak tvoří tisíce zaměstnanců. 10 000. Ano. A mnoho z nich právě o agilitě hodně mluví, snaží se s ní pracovat. Co musí udělat pro to, aby ta agilita, agilní přístup se přenesl do těchto 10 000 zaměstnanců? Tak ja myslím, že v každom prípade bude potrebné vytvoriť nejaké hnutie v tej firme, ktoré umožní ľuďom vnímať tú hodnotu tej agility a motivuje ich preto, aby chceli niečo zmeniť. Ja si myslím, že je to veľmi závislé od toho, aby nemôžeme transformovať organizáciu, keď sa nebude transformovať jednotlivec. Čiže tá úloha tých lídrov je naozaj povzbudiť, motivovať, a byť aj príkladom pre ostatných ľudí v organizácii a pomôcť im pripraviť ich na tú zmenu tak, aby dokázali byť rýchlejšie adaptabilní. Nevidíte u některých svých partnerů ten efekt, že s přibývajícím tlakem na agilitu dochází také k určité fluktuaci a tím pádem k efektu, který žádná firma nemá ráda? Áno, no tak toto môže byť jeden z efektov. Ja si myslím, že ľudia principiálne sa neradi prispôsobujú príliš často a príliš rýchlo. Takže samozrejme môže to byť vnímané tak, ale na druhej strane ten predpoklad u človeka sa dá posilňovať. Čiže možno je to aj o tom pomôcť im vidieť, čo im to prinesie, ak budú adaptabilnejší, ak si budú rýchlejšie zvykať na tie zmeny tej organizácie. A myslím si, dnes tam bola aj veľmi zaujímavá prednáška o tom, že veľmi dôležité, aby boli prepojení s tou víziou tej organizácie a s tým poslaním a určením tej organizácie, pretože aj naša firma napríklad má svoje určenie a ja to určenie vidím v tom, že keď budeme mať lepších lídrov, budeme mať lepší svet. Takže keď aj ľudia v iných organizáciách budú mať tú víziu, ktorej veria, tak je oveľa väčšia pravdepodobnosť, že sa budú chcieť prispôsobiť a budú chcieť, aby tie zmeny boli v ich firme úspešné. Stejně tak jste mluvila o nutnosti proměny stávajících kompetenčních modelů. Áno. V jakém smyslu? Tak otázka pre mňa je, ak firma mala kompetenčný model, ktorý sa zakladal na biznisovej stratégii, ktorá sa medzičasom zmenila, stálo by asi za to, aby sme sa pozreli, že či naozaj aj ten kompetenčný model stále je dobre zladený s tou biznisovou stratégiou, ktorú firma má. Čiže ak sa firma rozhodla rásť napríklad tým, že si zväčší portfólio produktov,
tak zrejme bude potrebovať manažérov, ktorým pomôžu zvýšiť to portfólio produktov a tí zase budú potrebovať určité schopnosti a predpoklady. Čiže naozaj je dobré niekedy si urobiť takú revíziu toho, že sú tie schopnosti a predpoklady stále ešte nastavené takým spôsobom, aby nám pomohli vytvárať tú kultúru, ktorá nám bude podporovať tú biznisovú stratégiu a dosahovanie výsledkov. A jakou roli v těchto změnách hraje demografie? Protože zmiňovala jste agilitu, na trh přichází generace Z, která má nějakou představu o světě, o svém budoucím životě. Jak tohle všechno propojit? Ja si myslím, že keď hovoríme o agilite, týka sa to všetkých, že aj tej generácie Z, ale aj organizácií. Že zase je to o tom nájsť spoločnú cestu. Ja si myslím, že medzi zamestnancami a organizáciou je to vždy o hľadanie nejakého spoločného cieľa, spoločnej vízie, spoločnej cesty. A keď dokážeme generáciu Z nadchnúť pre to poslanie spoločnosti a pre tú misiu, ja si myslím, že oni napríklad aj preto, že majú možno nejaké iné motivačné faktory a motivátory, na druhej strane môžu byť oveľa produktívnejší tým, aké majú schopnosti a zručnosti, takže keď túžia potom, aby mali väčšiu vyváženosť medzi pracovným a súkromným životom, tak to nemusí byť vôbec prekážkou. Kromě dat a obecných dat od vás jistě vaši partneři chtějí nějaká konkrétní data, konkrétní výstupy. Dají se vůbec věci, o kterých tady mluvíme, měřit? Veľa z toho sa dá merať. Jakým spôsobom? Ak hovoríme o agilite, my používame koncept agility v učení. Tento koncept hovorí o tom, že skúsenosti, ktoré človek nadobúda, vie použiť v novej situácii iným spôsobom, ako to robil predtým. A táto agilita v učení, či už mentálna, alebo so zameraním na ľudí, so zameraním na výsledky, sa dá merať. Čiže my vieme v rámci psychometrických testov zistiť, aký je človek adaptabilný v rôznych aspektoch, ktoré máme v agilite definované. To je jeden spôsob, kde dojde k nejakému sebauvedomeniu tých základných predpokladov. Samozrejme, dá sa to robiť aj spôsobom, že títo ľudia dostanú spätnú väzbu, ako sú vnímaní v tej organizácii, ako rýchlo sa dokážu prispôsobiť, na čo sa používajú tie 360-stupňové spätné väzby napríklad, áno, alebo aj iné nástroje merania. Čiže áno, dá sa to merať. Sú na to špecifické metódy, je to skôr ako psychometria, ale vieme to merať, vieme to dokonca aj rozvíjať. Čiže keď ja hovorím o adaptabilite, ja vám poviem taký veľmi jednoduchý príklad, ako sa to dá v bežnom živote rozvíjať. Takže nechodíte na dovolenku na to isté miesto, takže do práce nechodíte stále to istou cestou. Že v podstate aj veľmi jednoduchým spôsobom viete svoju adaptabilitu rozvíjať. Mluvila jste o nutnosti rozvíjet kritické myšlení. Ano. Kritické myšlení je aspoň pro mě osobně, na určité pyramidě schopností poměrně vysoko. Dá se vůbec tato schopnost rozvíjet a jak efektivně? Tak ja tvrdím jedno, že každý človek má nejakú kapacitu v myslení. Niekto ju má väčšiu, niekto ju má menšiu, ale každý má nejakú kapacitu. A na základe mojich skúseností v rozvoji ľudí ja naozaj vidím, že skúsenosti veľmi kompenzujú kapacitu v myslení. To znamená, že čím má človek viac rôznych skúseností, čím si toho v živote viac prejde, a to nemusí byť len pracovne, ale možno aj životných skúseností, tak tým sa mu viac to myslenie rozvíja. Na druhej strane, keď sú v práci, majú možnosť sa zúčastňovať aj takých komplexnejších projektov alebo adresovať nejaké výzvy, ktoré predtým neadresovali. Čiže keď sa vytlačia z tej zóny komfortu a budú sa tým zaoberať, to tiež im pomôže rozvíjať to ich kritické myslenie.
Takže určite cez skúsenosti a potom naozaj zapojením sa do riešenia komplexných problémov. U change managementu zůstaneme. Mluvila jste o nutnosti rozvoje nebo práci na emoční inteligenci, na schopnosti empatie u lídrů. Já mám takovou kverulantskou otázku. Je to opravdu u toho relativně tradičního lídra vůbec možné? Není to v rozporu? Empatia? Empatie versus analytika a jasný instinkt. Viete čo, nie celkom, aj keď je pravda, že niekedy vidím na základe hodnotení, že ľudia, ktorí majú veľmi silno vyvinuté myslenie a sú veľmi racionálni, možno nemajú také zastúpenie empatie. Presne tak. Áno, ale na druhej strane, ja hovorím, empatia sa dá kompenzovať určitými zručnosťami a schopnosťami. To znamená, že keď títo lídri budú používať komunikačné dovednosti, by sme povedali v češtine, tak sa im to podarí, pretože to je o tom prejavovať o ľudí aj záujem. A to sa všetko dá naučiť. Čiže sú techniky, ktoré im pomôžu, aby boli empatickí k ľuďom a oni tým, že sú veľmi rozumní, samozrejme ten koncept vedia veľmi dobre uchopiť. Čiže je to potom skôr o tom uvedení do praxe nejakých návykov, ktoré im nie sú možno až tak prirodzené. Ale v záujme práve toho, aby tam bol ten súlad v tej organizácii, tak ja vidím, že mnohí sú ochotní to urobiť. To je takisto ako introvertný líder dokáže byť rovnako úspešný ako extrovertný líder. S tím, co říkáte, mě napadla ta věc, že mnoho firem nejen mluví, ale i koná v oblasti stress managementu, well-being, s tím, aby uchovali energetickou kapacitu svých zaměstnanců. Co radíte svým partnerům v této oblasti? Ja verím, že toto je naozaj dôležité. Dokonca sme robili jeden výskum, kde sme zistili, že burnout, čiže toto vyhorenie, je súčasne téma, prečo sa toľko firmy zaoberajú well-beingom a práve zabezpečením toho, aby zamestnanci dostali tú správnu starostlivosť. Čiže ja verím, že na toto bude dôraz aj do budúcnosti. Naozaj každý z nás je úplne iný, každý má inú mieru odolnosti a stresu. Čiže ja len schvaľujem, ak firmy naozaj idú do týchto programov a starajú sa o duševné zdravie svojich ľudí. Mnoho firem řeší témata inkluze, rovnosti, ale to asi nebudou jenom nové toalety, když budu hodně příkrý. Ale bude to právě to, že by měli myslet na nároky spíš na předpoklady, se kterými do zaměstnání jdou veškeré generace, které ve společnosti pracují. Áno, ja myslím, že viete, tá diverzia, inklúzia je veľmi silná téma v globálnych spoločnostiach, kde sú oddelenia, ktoré sa tomuto špeciálne venujú a pracujú dokonca aj s určitými kvótami. Ja sa však pozerám na tú diverziu aj tak, že máme diverziu v myslení. Každý z nás môže mať nejaký iný model myslenia, môžeme mať iný spôsob práce, to všetko je diverzita. Čiže z môjho hľadiska je to o tom viesť ľudí k tomu, aby mali vzájomné porozumenie napriek ich odlišnostiam. A samozrejme, že firmy by mali zobrať za toto zodpovednosť. Na jakých projektech pracujete právě teď na jaře roku 2024 a jaká témata jsou před vámi? Tak pracujeme na veľmi rôznych projektoch, inak keď hovoríme aj o tej nejakej genderovej rovnosti, tak práve v oblasti platov a odmeňovania moji kolegovia sa zaoberajú tou novou smernicou Európskej únie. Je tady. A veľa firiem ich žiada o poradenstvo v celom našom regióne. Čo sa týka konkrétne mojej práce, ja veľmi veľa pracujem s farmaceutickými spoločnosťami a pomáham im v tom, aby mali naozaj týchto enterprise lídrov na tom správnom mieste v tej organizácii, kde dokážu tú zmenu a tú transformáciu dosiahnuť. A tých projektov máme veľmi veľa. Děkuji vám za rozhovor a držím palce právě v těch rozjetých projektech.
Ďakujem veľmi pekne. A vám, divákům a posluchačům HR TV, díky za pozornost. Naschledanou.